Šťastná mačka. Komunikačnej spoločnosti z Bukurešti šéfuje táto chlpáčka, ktorá sa do kresla dostala ako inak konkurzom. Našla si prácu skôr ako ja, takže ja môžem pokračovať v štúdiách a platiť si tak univerzitu. Mačka dostáva za svoju prácu aj výplatu mesačne 200 eur. Je to naša nová riaditeľka, ale stále ju treba mať pod kontrolou, pretože je veľmi lenivá. Práve dostatočná lenivosť bola hlavnou podmienkou pre prijatie do zamestnania. Dixie totiž v konkurze porazila ďalších 700 záujemkýň. Ako správna šéfka sa stále pozerá na počítač a je pripravená pracovať. A dokáže aj pečiatkovať, samozrejme s labkou. Bude hviezda celej spoločnosti, pre klientov bude pečiatkovať špeciálne darčekové balíčky. Dixie sa ako správna celebrita už objavila aj v bulvári. Komunikačná spoločnosť priznáva, že jej nová šéfka je dobre premysleným marketingovým ťahom a firma takto chce na seba upútať čo najväčšiu pozornosť. Jakub Laca, televízia Markíza.